Dnes sa pozrieme na Malagu. Takéto španielské slnko, ale na jeseň. Áno, presne tak. Máme tu kopu podkladov fakt šitých na mieru pre niekoho, kto zvažuje výlet práve v novembri. A hlavne zo Slovenska, alebo teda z okolia. Sú tam články, nejaké tipy, letové poriadky. Áno, všetko to prejdeme. Malaga na Costa del Sol, to je taký lákavý mix. História, pláže, umenie, no a samozrejme skvelé jedlo. Vyzerá to, že si tam fakt každý nájde niečo. Presne tak. Je to jedno z najstarších miest sveta. Tá história a kultúrny mix sú tam naozaj cítiť. No a našou dnešnou misiou je z týchto zdrojov vybrať tie najdôležitejšie info pre cestu v novembri. Taký destilát, že? Áno, taký koncentrovaný sprievodca na mieru. Tak poďme na to. Fajne. Začnime tým základným. Ako sa tam vlastne dostať? Z tých podkladov je to celkom jasné, lietadlo je asi jediná rozumná voľba. Teda na krátší výlet. Určite. Miami let trval len, 3,5 hodiny? Približne áno. Cesta autom alebo busom to je cez 30 hodín čistého času. To akože nedáva zmysel na pár dne. Nie, to vôbec. Takže lietanie je kľúčové. Zhrnieme si tie možnosti z letísk, ktoré sú pre nás zo Slovenska najrelevantnejšie. Takže Bratislava? Bratislava, BTS, tam sú ohlásené nové priame linky nízkonákladoviek práve na jeseň 2025. Zdroje spomínajú Ryanair, ten má začať koncom októbra a Wizz Air od polovice novembra. Aha, čiže to je pomerne čerstvé. Áno. Sú tam aj nejaké náznaky dní, kedy by mali lietať, streda, štvrtok, nedeľa a tak, ale toto si treba vždy overiť priamo u spoločnosti. Vieš, plány sa môžu meniť, hlavne mimo sezóny. Jasné, na to treba pamätať. A čo tie ostatné letiska v okolí? Tie bývajú často taká istota. Presne. Viedeň, VII, to je veľmi spoľahlivá voľba. Má celoročné priame lety, lieta tam Austrian aj Ryanair, často aj denne. Čiže aj konkurencia, lepšie ceny možno? Presne tak. A z Bratislavy je to naskok, tá dostupnosť je výborná. Podobne Budapešť, BUD, tiež super dostupnosť a celoročné lety z Ryanair a Wizz Air. Takže Viedeň, Budapešť sú také stálice. A pre ľudí zo severnejšieho Slovenska? Tam prichádza do úvahy Krakov, KRK, tiež tam lietajú nízkonakladovky ako Ryanair a Wizz Air, v sezóne dosť často. Čiže Poľsko ako alternatíva. Určite. A zaujímavá novinka je tá ohlásená priama linka z Košíc, KSC, od jary, takže aj toto treba sledovať, kto to bude prevádzkovať a kedy presne. Super, takže aj východ má priamu možnosť. A Praha? Praha, PRG, no to je skôr taká záložná možnosť, ak by sa objavila nejaká extrémne výhodná letenka, ale inak časovo a logisticky to asi nie je úplne ideálne. OK, takže keď to zhrniem, Viedeň a Budapešť sú overené celoročné stávky. Bratislava a Košice prinášajú nové priame možnosti, ktoré treba sledovať. No a Krakov je dobrá alternatíva pre sever. Presne. Kľúčové je teda porovnať si aktuálne ceny, letové poriadky a byť flexibilný s dátumami, ak sa dá. Áno, flexibilita pomôže cene. A ešte jedna dôležitá vec pri tých nízkonákladovkách, ktorú zdroje fakt zdôrazňujú. Pozor na batožinu. Ach áno, klasika. V základnej cene býva naozaj len tá malá táška, taká príručná. Za všetko ostatné sa pripláca a tie pravidlá sú dosť prísne, takže dobre si to prečítať pred kúpou. Rozumiem. Dávať bacha na rozmery a váhu. Dobre, poďme k počasiu. November. Nie je to už príliš chladno alebo daždivo v Malage? No, podľa tých zdrojov je november v Malage vlastne celkom príjemný. Najmä na to spoznávanie. Fakt? Aké sú teploty? Denné teploty sa pohybujú okolo príjemných 20-22 stupňov. Pocitovo fajn na prechádzky mestom. To je super. To je ako naša jar alebo skorá jeseň. Áno, asi tak. Rána a večery sú však chladnejšie, klesá to k takým 12 stupňom, takže mikina alebo nejaká ľahká bunda sú nutnosťou. To určite zbaliť. A čo tie dažde? Zdroje spomínali, že november patrí k tým daždivejším mesiacom. Áno, štatisticky tam prší viac. V priemere treba počítať so 6 až 7 daždivými dňami v mesiaci. Ale často sú to vraj len také krátke prehánky. Čiže nie celodenný lejak. Skôr nie. Ale malý skladací dážnik sa určite oplatí pribaliť pre istotu. Dni sú už samozrejme kratšie, s tým treba rátať. Jasné. No veľkou výhodou novembra sú určite menšie davy turistov a nižšie ceny ubytovania. Tie teploty sú fakt skvelé na chodenie po meste, návštevu múzeí alebo aj nejakú ľahkú turistiku v okolí. A v zdrojoch bola aj taká zaujímavosť o vianočnej výzdobe, spomínam si. Larios, majú tam svetelnú show. Wow, takže bonus. Áno, takže kto príde v druhej polovici novembra, môže zažiť aj túto atmosféru.
No a medzi tie nevýhody patrí teda tá možnosť dažďa a fakt, že nie všetky plážové bary a služby fungujú naplno ako v lete. Takže baliť treba rozumne, vrstvy oblečenia, pohodlné topánky na chodenie, slnečné okuliare a krém aj novembrové slnko vie prekvapiť. Určite áno. Ale aj tú bundu a dážnik. A čo kúpanie v mori? Dá sa ešte? No, more má v novembri okolo 18 stupňov. Brr. Presne. To je skôr pre otužilcov. Na nejaké dlhé plávanie to asi nie je pre väčšinu ľudí. Ale na prechádzku po pláži alebo len tak si omočiť nohy je to fajn. A ako sme spomínali, treba rátať s tým, že niektoré tie plážové bary, tie známe chiringitos alebo požičovne ležadiel, už môžu byť zatvorené alebo mať obmedzenú prevádzku. Chápem. Ale tie hlavné mestské pláže ako Playa de la Malagueta, tá je hneď pri centre však, alebo susedná La Caleta. Áno, tie sú ľahko dostupné. Alebo tá rybárska štvrť Pedregaleho, ďalej na východ, známa práve tými barami na pláži. Tie asi stále stoja za návštevu už len kvôli tej atmosfére, nie? Určite áno. Prechádzka pozdĺž mora má svoje čaro v každom ročnom období. A práve v Pedregaleho sa dá aj mimo sezóny nájsť nejaký otvorený podnik s čerstvými rybami. To je fajn. Dobre, poďme teda na to, čo sa dá v Malage vidieť a robiť okrem pláži. Lebo zdroje naznačujú, že je toho naozaj veľa. Absolútne. Malaga má úžasnú historickú aj kultúrnu ponuku. Začnime dominantami Alcazaba a hrad Gibralfaro. Tie sú na kopci nad mestom. Tie vidno skoro odvšadia, že? Presne. Sú to impozantné pozostatky maurskej éry s fakt fantastickými výhľadmi na mesto a prístav. Zdroje dávajú tip, že v nedeľu popoludní býva vstup zdarna, ale tie časy si treba vždy overiť, lebo sa to môže meniť. Jasné. A praktický tip, hore sa dá vyviesť autobusom číslo 35 a dole zísť pešo. Šetrí to nohy a kolená. To je dobrý tip. A hneď pod Alcazabou je to rímske divadlo však? Presne tak, Teatro Romano. Je fascinujúce, že ho objavili relatívne nedávno pod sutinami a je staré vyše 2000 rokov. Wow. Vstup je voľný a je pekné si ho pozrieť. Ideálne ráno, kým tam nie je veľa ľudí. A potom katedrála, tá jednoruká. Áno, Catedral de la Encarnación. Múhutná, nádherná stavba. A volajú ju La Manquita, jednoruka, lebo jej južná väža nebola nikdy dokončená. Vraj došli peniaze. Zaujímavé. Dá sa ísť aj hore? Áno, dá sa vystúpiť na strechu alebo na tú dokončenú severnú väžu pre ďalšie výhľady. Super. A múzea? Malaga sa dosť profiluje aj ako mesto umenia. Picassovo mesto. Veru áno. Najväčším lákadlom je Múzeo Picasso. Nachádza sa v krásnom paláci, neďaleko jeho rodného domu a má rozsiahlu zbierku jeho diel, vyše 200 kusov. A tam platí tiež ten tip na nedeľu? Áno, aj sem sa dá dostať zadarmo v nedeľu podvečer na posledné 2 hodiny. Opäť treba si overiť presné časy na ich webe. Fajn. A okrem Picassa? Zaujímavé je aj Centre Pompidou. Je to pobočka slávneho Parížského múzea moderného umenia. Sídi v tej ikonickej farebnej kocke pri prístave Muelle Uno. Tú kocku som videl na fotkách. Tá vyzerá fakt zaujímavo. A ešte niečo pre milovníkov umenia alebo možno nejakých netradičných zážitkov. Pre fanúšikov španielského umenia, hlavne 19. storočia, je tu Carmen Thyssen Muzeum. A pre niečo úplne iné zdroje spomínajú automobilové a módne múzeum. Zvláštna kombinácia, ale vraj zaujímavá. Historické autá a haute couture móda vedľa seba. Ložný plán, ak by náhodou prišiel ten novembrový dážď. To dáva zmysel. Dobre, a čo okrem týchto hlavných pamiatok? Aká je atmosféra mesta? Kam ešte odporúčajú zdroje zajsť, aby človek nasal tú pravú Malagu? Určite treba nasať atmosféru prechádzkou. Skvelé miesto je Muelle Uno, tá moderná prístavná promenáda. Sú tam obchody, reštaurácie, výhľad na lode, na Alcazabu. Večer to tam žije, často hrajú pouliční hudobníci. Je to také príjemné, bezpečné miesto. A hneď vedľa je ten park, však? Áno, Parque de Malaga. Taký pás tropickej zelene pozdĺž prístavu, príjemné miesto na oddych alebo len prechod. A zdroje spomínali aj nejakú štvrť so street artom, to ma zaujalo. Áno, to je štvrcohou, nachádza sa medzi centrom a prístavom. Stala sa známou vďaka veľkoplošným maľbám murálom na fasádach. Sú tam diela aj od medzinárodných umelcov. Určite stojí za prechádzku, ak má niekto rád tento druh umenia. Fajn. Ešte nejaké tipy má atmosféru? Ak má niekto viac času a chuť na zeleň, tak Jardín Botánico La Concepción. Je to nádherná historická botanická záhrada.
aj keď trošku mimo centra. Romantické chodničky, vodopady, výhľady. A aj tu býva vraj v nedeľu v určitých časoch vstup zdarma. A ešte jedno také pokojné, historické miesto je anglický cintorín, prvý protestantský cintorín v Španielsku. Zaujímavé miesto na chvíľu stíšenia. Dobre. A čo jedlo a pitie? To je v Španielsku vždy dôležitá téma. Bez toho to nejde. Samozrejme, začať treba asi na tržnici. Mercado de Atarazanas. Už len tá vstupná brána, pôvodne maurská lodenica, je nádherná. Tam to asi žije, že? Určite. Je to živé miesto plné fariem a vôní, ovocie, zelenina, ryby, morské plody, syry, šunky, olivy, ideálne na nákup lokálnych produktov, ak má niekto apartmán, alebo len tak na ochutnávku priamo na mieste. A potom samozrejme tapas. Áno, tapas. Majú zdroje nejaké tipy, kde nájsť tie najlepšie? Lebo tých barov je tam asi 1 000 000. Presne. Odporúčajú sa vyhnúť tým úplne hlavným turistickým uliciam a hľadať skôr v bočných uličkách, napríklad okolo Caela Carreteria alebo Plaza de la Merced, kde sa narodil Picasso. Populárny je tapas hopping. Čiže ochutnávať postupne. Áno, dať si 1-2 kúsky a pohár vína či piva v jednom bare a presunúť sa do ďalšieho. Tak človek ochutná viac. A čo ochutnať? No, klasika. Jamón, sír manchego, tortilla de patatas, rôzne morské plody. A keďže miestnym sa hovorí boquerones, čo sú vlastne ančovičky alebo sardely, určite treba skúsiť vyprážané rybky, pescadito frito. Mňam. A cenovo? Ceny tapas sa pohybujú tak okolo 2-4 eur za kúsok. Záleží od baru a typu tapasu. To je fajn. A tá špecialita, tie krylované sardinky. To znelo dobre. Áno, espeto de sardinas. To je typické hlavne pre tie plážové reštaurácie Chiringuitos v štvrťach ako Pedregalejo a El Palo. Čerstvé sardinky napichnuté na takej trstinovej špajdli a grillované nad žeravým uhlím v loďkách naplnených pieskom. Aha, v loďkách. Zaujímavé. Áno, je to taký tradičný spôsob. Treba hľadať reštaurácie, ktoré majú vonku to ohnisko v tvare loďky. Je to jednoduché, čerstvé a lacné jedlo a na obed sa zas oplatí pozerať po menu del dia. To je obedové menu. Presne, kompletné menu, predjedlo, hlavné jedlo, dezert alebo káva, často aj nápoj, za cenu okolo 10-12 eur. Je to skvelý spôsob, ako sa dobre a pomerne lacno najesť. Super tip. Zaujalo ma aj to špeciálne názvoslovie kávy, ktoré spomínali zdroje. To som ešte nepočul. Áno, to je taká miestna realita. Majú vlastné názvy pre kávu podľa pomeru kávy a mlieka. Nie je to len espresso, cappuccino, latte. A aké napríklad? Napríklad solo je espresso. Mitad znamená pol na pol, teda káva a mlieko. Sombra, tieň, má viac mlieka ako kávy. A nube, oblak, je skoro samé mlieko, len troška kávy. Nube, to je dobré. Je fajn to vedieť a objednať si ako domáci. Na sladké sú tu potom charros con čokolád. To je vyprážané cesto podávané s hustou horúcou čokoládou na namáčanie. Ideálne raňajky alebo olovrant. Napríklad v Casa Aranda, to je taká známa klasika. To znie ako kalorická bomba, ale asi stojí za hriech. Určite. A ochutnať treba aj sladké dezertné víno de Malaga. Dá sa napríklad v najstaršej bodege v centre, Antigua Casa de Guardia. Tam je zaujímavé, že účet píšu kriedou priamo na barový pult. To je štýlové. A na večer? Nejaký drink? Na drink s výhľadom sú skvelé strešné bary rooftopy. Je ich tam viacero, napríklad na hoteloch pri katedrále alebo pri prístave. Pekný zážitok, najmä pri západe slnka. A nejaký kultúrny zážitok večer? Kto má rád takú tú vášeň, môže zajsť na flamenko. V centre je viacero podnikov Tice Tablaos, kde ponúkajú autentické predstavenia. Lístky stoja tak okolo 20-30 eur. A pre futbalových fanúšikov, ak hrá domáci klub Malaga CF, zápas na štadióne La Rosaleda môže byť tiež zaujímavý zážitok. Páni, je toho naozaj dosť? Koľko dní by si mal teda človek naplánovať, aby stihol to hlavné a aj si trochu užil tú atmosféru? No podľa tých zdrojov tak 3-4 dní stačia na tie hlavné atrakcie v centre. Vieš, Alcazaba, katedrála, možno 1-2 múzeá, prechádzky po Muele Uno a pláži Malagueta. Ochutnávku tapas. Taký základ.
Áno, taký základ. Plus možno jeden krátky jednodňový výlet napríklad na Caminito del Rey alebo do Nerie. Ak má niekto viac času, povedzme 5-7 dní, tak môže pridať ďalší výlet napríklad do Rondy alebo Granady a viac si užiť aj to pomalšie tempo, posedieť si v Pedregalejo pri rybách a tak. Fajn, to znie rozumne. Poďme na praktické veci. Doprava z letiska a potom po meste. Takže z letiska do centra je podľa zdrojov najrýchlejší a aj najlacnejší vlak C1 Cercanías. Ide priamo z terminálu 3, cesta trvá len nejakých 12-15 minút do stanice Málaga Centro Alameda, čo je v podstate v centre. A cena? Stojí to menej ako 2 euro, okolo 1,80. Chodí často, každých cca 20 minút, je to fakt pohodlné. A iné možnosti? Alternatívou je expresný autobus A. Ten stojí okolo 4 euro, ide trošku dlhšie, asi 30 minút, ale výhodou je, že funguje 24/7, prechádza centrom, má viac zastávok, no a potom samozrejme taxi alebo Uber, Cabify, to vyjde na cca 20-25 euro. Jasné. Čiže vlak vyzerá ako top voľba cez deň a v samotnom meste treba MHD. Historické centrum je dosť kompaktné a najlepšie sa prejde pešo. Veľa ulic sú pešie zóny, je to príjemné. Super. Na dlhšie vzdialenosti, ako napríklad k tým vzdelenejším plážam ako Pedregalejo, alebo k botanickej záhrade či na hrad Gibralfaro, slúžia mestské autobusy EMT. A lístky? Jednorazový lístok stojí 1,40 €, ale zdroje veľmi odporúčajú kúpiť si dobíjateľnú kartu na viac jazd. Dá sa kúpiť v trafikách Estanco alebo automatoch. S tou kartou potom jedna jazda vyjde výrazne lacnejšie, okolo 0,50 €. Oplatí sa to, ak plánujete použiť autobus viackrát. To je dobrá úspora. Určite. Existujú aj prímestské vlaky, tá linka C1 ide pozdĺž pobrežia na západ a metro, ktoré má 2 linky, ale pre turistov sú tie autobusy asi najúžitočnejšie. No a samozrejme všade sú zdieľané bicykle a kolobežky, tie sú fajn na promenádach. A odporúčanie stiahnuť si offline mapu asi platí však? Jasné, Google Maps alebo niečo podobné offline sa vždy zíde. Dobre. A čo ubytovanie a ceny? Hovorili sme, že november je mimo sezóny, mali by byť výhodnejšie, nie? Presne tak. Dajú sa nájsť naozaj dobré ponuky na portáloch ako Booking či Airbnb. Oplatí sa pozrieť aj tie ich tajné ponuky alebo Genius zľavy, ak niekto má. A nejaký tip navyše? Zdroje spomínajú, že pri dlhšom pobyte, napríklad 5-7 nocí, sa dokonca oplatí skúsiť napísať priamo ubytovaniu hotelu alebo apartmánu a spýtať sa na nejakú zľavu za dlhší pobyt. Často vraj výjdu v ústrety mimo hlavnej sezóny. To je dobrý nápad. A apartmán s kuchyňou môže byť celkovo výhodný pre skupiny alebo rodiny, dá sa ušetriť na raňajkách či nejakej večeri. Orientačne ceny. Lôžko v hosteli okolo 20 €. Jednoduchá dvojlôžková izba od 50 €. Trojhviezdičkový hotel tak 80-120 €, štvorhviezdičkový okolo 150 €, ale v novembri to môže byť aj menej. Fakt sa oplatí hľadať. Fajn. A ostatné ceny? Tak orientačne. Káva, jedlo? Káva, ako som spomínala, tak 1,5 €, 1,8 €. Raňajkové menu niekde v kaviarni 3-4 €, tapas ste 2-4 €, pivo alebo pohár vína 2-4 €, obedové menu del dia okolo tých 10-12 €, hlavné jedlo v bežnej reštaurácii tak 10-15 €. To znie celkom priateľne. Platby. Kartou sa dá platiť skoro všade, reštaurácie, obchody, múzea, ale hotovosť sa stále hodí. Na trhoch, v MHD, na kúpu tej karty, alebo v niektorých menších, starších tapasbaroch môžu preferovať hotovosť. Takže mať niečo pri sebe je fajn. Jasné. Ešte niečo dôležité? Bezpečnosť. Miestne zvyky. Malaga je všeobecne považovaná za bezpečné mesto. Ale platí klasika, pozor na vreckárov v davoch, hlavne na tej hlavnej ulici Larios, na trhoch, v autobusoch, proste základná opatrnosť. Ako všade. Presne. Voda z kohútika je pitná, tiesňová linka je 112, ako v celej EÚ. Čo sa týka zvykov, treba rátať so siestou. Menšie obchody, nie tie veľké reťazce, mávajú často zatvorené popoludní, tak približne medzi 2. a 5. A večera neskora. Áno, večeria sa neskôr, reštaurácie sa plnia tak po 8. 9. večer. A sprepitné je dobrovoľné, nie je to ako v Amerike. Ak je človek spokojný so servisom, je zvykom nechať tak 5-10%. Dobre vedieť.
Fajn, a keby niekomu zostal deň, dva navyše, kam odporúčajú zdroje vyraziť na výlet z Malagy? Niečo v okolí. Možností je naozaj veľa a sú dostupné tak do 90 minút cesty. Veľkým lákadlom je určite Granáda, S Alhambrou. presne s palácom Alhambra, ktorý je na zozname UNESCO. Tam ale pozor, lístky treba rezervovať týždne, niekedy aj mesiace vopred, inak sa tam človek nemusí dostať. Okrem Alhambry je tam krásna historická štvrť Albajcín a tá tradícia tapas zdarma k nápojom. A cesta do Granady? Je to asi 1,5 hodiny autom alebo 2 hodiny autobusom. Potom ďalšia ikona Andalúzie je Ronda. Ten most. Áno, známa vďaka tomu impozantnému mostu Puente Nuevo ponad hlbokú roklinu El Tajo. Krásne biele uličky, výhľady, cesta tam trvá tiež okolo 1,5 hodiny. A niečo pre milovníkov adrenalínu. Pre nich je tu Caminito del Rey, ten slávny, kedysi nebezpečný, dnes zrekonštruovaný chodník zavesený na stenách kaňonu. Tam treba tiež rezerváciu však. Jednoznačne. Nutná rezervácia vstupeniek vopred, miesta sú obmedzené, je to asi hodinu cesty autom, alebo sa dá vlakom a potom šatlbusom. Celá trasa trvá tak 3-4 hodiny chôdze. To znie ako silný zážitok. To sú tie známejšie a niečo možno na pobreží alebo nejaké typické biele dedinky? Na pobreží smerom na východ je Neria, pekné mestečko s vyhliadkou Balcón de Europa, peknými plážami a známymi jaskyňami Cueva de Neria. Cesta trvá asi hodinu. A pri Nerji je tá dedinka? Presne, hneď vedľa je Frigiliana. Tá je často označovaná za jednu z najkrajších bielých dediniek, Pueblos Blancos, v celej Andalúzii. Fakt fotogenické miesto. A bližšie k Malage? Bližšie, asi 45 minút cesty, je Mijas Pueblo. To je ďalšia typická biela andalúzska dedinka na kopci, známa aj tými oslými taxími a výhľadami na pobrežie. Dostanete sa tam vlakom do Fuengiroly a potom kúsok autobusom. A na západ, smerom k Marbelle. Áno, aj Marbella stojí za návštevu. Má pekné staré mesto, Casco Antiguo, promenádu a samozrejme ten luxusný prístav Puerto Banús s jachtami a drahými obchodmi. Je to asi hodina cesty autom alebo autobusom. Čiže možnosti na výlety je fakt dosť. A doprava na tieto výlety? Asi autobusy? Najjednoduchšie sú často autobusy. Spoločnosti ako Alsa alebo Avanza jazdia z hlavnej autobusovej stanice v Malage do všetkých týchto miest. Jednosmerný lístok stojí tak okolo 10-15 eur. Závisí od destinácie. A vlakom? Prímestský vlak Cercanías, linka C1, ide pozdĺž pobrežia na západ až do Fuengiroly. Odtiaľ sa dá dostať autobusom napríklad do Mijas Pueblo. Do Rondy alebo Granády vlak priamo z Malagy nejde, tam je lepší autobus alebo auto. A požičanie auta? To dáva najväčšiu flexibilitu. Hlavne ak chce niekto skombinovať viacero miest za jeden deň, napríklad Nerju a Frigilianu. A mimo sezóny, v novembri, sa dá auto zohnať často za veľmi dobrú cenu, niekedy už o 20-30 eur na deň. Takže, keď to všetko zhrnieme, finálny verdikt pre Malagu v novembri. Podľa všetkého, čo sme prešli, to znie ako fakt výborná voľba na taký jesenný výlet. Jednoznačne áno. November prináša príjemné teploty, ktoré sú ideálne na spoznávanie mesta a okolia. Je tam menej turistov, nižšie ceny, proste pohoda. Treba byť pripravený na tú možnosť dažďa a chladnejšie večery. Áno, to áno, ale tie výhody podľa mňa prevažujú. Je to skvelý mix histórie, kultúry, umenia, fantastickej gastronómie a aj možnosti relaxu pri mori, aj keď len na prechádzku. V samotnom meste je čo robiť na niekoľko dní a tie výlety do okolia sú ľahko dostupné a naozaj atraktívne. A nezabudnúť na tie nedeľné vstupy zdarma do muzeí a objednať si kávu Mitát. Presne tak, vychutnať si tú miestnu atmosféru. Skvelé zhrnutie. A na záver, ako vždy, je na myšlienka na zamyslenie, ktorá vyplynula z tých podkladov. No, zdroje tak trochu nabádajú, čo tak skúsiť objaviť Malagu aj mimo tých úplne hlavných turistických trás. Možno aj priamo v meste. Ako napríklad? Tratiť v tých úzkých bočných uličkách historického centra, ďalej od tej rušnej kalie Larios. Alebo nasadnúť na miestny autobus smerom na východ do tej rybárskej štvrte El Palo, vystúpiť niekde a len tak pozorovať ten bežný, každodenný život miestnych. Zaujímavé. Aký nečakaný detail, aká autentická scéna, aký malý obchodík alebo bar by sa tam mohol objaviť. Také malé dobrodružstvo objavovania. To je pekná výzva
na záver. Takže týmto sme prešli zdroje o Malage v novembri. Dúfajme, že to poskytlo užitočný prehľad a možno aj nejakú inšpiráciu pre plánovanie cesty. Veríme, že áno. Prajeme šťastnú ruku pri plánovaní a možno aj krásny výlet, ak sa niekto rozhodne ísť.